ale to nejde dolu. Piče. Božiu. Skoro nejak maximálne, ale ja neviem. Peter. Čo skoro sa umrel? Áno, Peter. Tie trblietky na hneď budú. To akože mám na celú ruku takúto, hej? Keď nevidím ani kokota, je veľký Peter normálne tak... Piči, za slnkom. Tá pičovina normálne. Tak ďalej, ja chcem, aby som... Likák si mi zajebal kokot. Ako to mám? Počkaj, niekto má nejaký... Sprej na vlasy zoberie. Kurva. Akože tie nechty... To stojí strašne prečo. Serem sa. Normálne. Končím, Peter. To ako natáčam? Ja neviem, lebo to neviem. Do piče, na niečo som skúpil. Nie, ja mám ponožku od Fabry. Prečo si si dal šlapky? Ja mám že mám, vieš, si teraz ako pidom. Čak to z toho nedostane, no? Yes. Nie, dýchaj. To je pičovina. To je super, to... Prečo mi to teda napadlo skôr? Ja iba položím ten mobil, hej? No počkaj, no poď sa už. Ja ani neviem, či to vidno. Máte? No! Peter! Zabijem ťa! To je taký stres, že si to ani nevieš predstaviť, pri sám Bohu. Mám pocit, že potrebujeme ďalšiu. Tak dávaj, lebo ma ďalšie, nedostaneš z hej. toho. Ty debil, to nie od Boha. Mám to v oku. Fuj, veľa nepúď to na mňa. Ja neviem, či to vidno. Vidno to, hej? Dobre. Domča to má všade. 5, 4... Tu máš túto utierka, aspoň do nej si utri. 1, týmto? Nie, veď Domča! Kašli na to, ty sa nehyb hlavne. Kurva. Čo s tom spravila? Ty sa nehyb, prosím ťa. Ja mne to nedošlo. Že to nie je sáčok a páska. Ty sa nehyb. Len si to utri. Tak do mojej ruky. Ale sa dranie nie. Nie, si istý? Ne. Fakt nie je, nie? Domča, že si to posunula. Ako? Nehyb sa, prosím ťa, hej? Ďalej. Nehyb sa. Un verano en Nueva York. Con el canto y con tu limón. Solo tienes que vivir. Un verano en Nueva York. Un ratito nada más. Ey, otro de Julia, Perla y Ulay. Ando con mi prima borracha Rulay. Los míos en el Bronx, saben la que hay. Con la nota en hoy, por Washington hoy. Willy Colón me dicen el malo. Ey, porque pasan los años y sigo dando palos. Vendiendo discos como cuadro Frida Kahlo. Nechceš kúknúť, či to vôbec vidno na tom mobile? A vidno to tak, to myslíš? No už je to tvrdé, to. Bitch, I can't see! Bitch, snap out of it. Bitch, I can't fucking see! A teraz takto. Už mi je horúco v tom. No. A toto sa hýbe! Prečo sa to hýbe, toto? Vzadu. Ako som sa nadýchlo, tak sa to pohlo. Nie tak horúco už v tom. Preboha, prečo to tak chúri do piči? Počkaj, musíš... Normálne ešte sa 5 cm. potím ako kokot. Fakt mi je horúco. Ja viem. Piči. Dobre, idem skúsiť druhú stranu ešte. Normálne, Andrej. Nikdy v živote už. To prečo je také kandle horúco v tom? Ja mám v tom aute, Domča, 6 lekárničiek. Nie, ešte to vydrž. Nie, môžeš byť vystretá. Prepáč mi to. Ja viem, že to je masaker. Potom Peťo ti potom vyfajčí. Vyfajčíš mi, Peter, potom, lebo... Boha. Za to fotenie si budem aj porosiť peniaze normálne.
No. Skúsim... Akože začínam si zvykať na to teplo, ale... No, už by to nemalo byť teplo. No tak to práve, pič že- tuto. Okay, To piči, to je ako radiátor. A chrbát, chyť ten chrbát piči. Oho, ešte vydržíš? Dobre, nehyb sa teraz. Plánbe. Preboha, to sú cecky. Puedo arañar, kakiri. Toto si váš, Peťko. I don't wanna talk right now. No, že to je fakt teplo. Fakt? Fakt je v tom teplo? Zapotíš za mňa normálne. Dobre. Hádaj čo? No teraz už iba sáčok rozstrihnúť. Či čo? Ak tak ten vrch si môžem ešte na sebe nahať. Tento predok, vieš, že ho budem trošku aj tlačiť v telu. Na to zaschne poriadne. Práve že v pohode. Hej. Ja... Len mám sáčok na tom. Rozstrihni sáčok. Nevadí. Jo, aha. Ježiš, ja, za mňa sa práši. Tak. Počkaj, takto to máme zaschnúť? Nebudú tie cicky preliehať? Splasnuté, myslíš? Že takto to máme asi. No, Že keď to ťažké, dám čo? Fakt? No